Dobre, ideme tretí part, to je pokračovanie toho druhého, kde sme sa s vami nerozlúčili. Sej. Ani na tom prvom, ale na tomto, toto bude až asi, čo poviete, posledný, alebo ešte predposledný part? Kam ideme? Ideme sám. Počkaj, nie, počkaj. Nevypínaj lietadlo! Nevypínaj! Čo si spravil? Máte za to, že furt robíte s mojou loďou niečo. Ja, stoličku. A tak nestávajte si stoličku, ja chcem experimentovať s týmto. tak áno, ale ja som chcel ísť s tebou. A ja. Nechajte ma variť. Proste. Dobre, nechám ťa variť. Ale tak, že si niečo ja uvarím. Haló, to je... Haló, je zasa steda. Ale daj si preč tú stoličku. To není moja. Ale to je moja. To je moja. Daj si preč tú stoličku, čomu nerozumieš? Chill. Moc agresívny. Áno, by som skonštatoval, že by sme sa na to mohli zhodnúť. Ja si idem kúpiť nejaké tie bloky, lebo ja som chudobný a ja nemám bloky. Kde sa kúpujú bloky? Ja si kúpim nejaké tie balóniky. Bye. Lebo ja potrebujem balóny. Potom Nestávaj tu ani neskúšaj. Nič nerobím. Ale chill. Však je to iba hra. Ty chceš experimentovať, tak experimentuj. Ale ty ma nenecháš experimentovať. Ja? Ja ťa nechám, ale... Počkať, kde sa dá kúpiť toto bloky? Lebo potom bloky. Čo asi ide. Lenže v šope není sú bloky. Tam sú iba nejaké tie predražené. A ja potrebujem... Ich krejtok. Ja to Ale počkaj, to pridám svojej lodi. budem podať toto. Nejaké paja... Ty kokos. Ty koky. Ja si presto tu pokupujem nejaké tie veci. A mám blok. Dobre, to sa mi zíde. Lebo istota ako guľmed. A prosím vás, ešte nič nerobte. Idem stavať. Poprvé nič som nespravila, ale dobre. Áno, ale ako myslím, aby ste nedali toto jedy. Alebo teda... Lebo toto asi... Hej, ešte mám jednu otázku. Toto už bude posledný part alebo predposledný part? To je čisto len na vás, na mojich... jak by som to len povedal? Na mojich hosťov, že či to bude posledný part, alebo predposledný, alebo ešte spravíme, to je čisto len na vás. Čiže čo? Posledný alebo predposledný part? Iba mi povedzte. Neviem. Nevieš? A ty? Indová sesternica? Nie, to je jedno. Tebe to je jedno, ale ja potrebujem, lebo fanúšikovia ako vedia o tomto, ale nevedia presne o tomto pláne, čiže bude to také prekvapko pre nich, lebo mám ešte otázočku. Kto by mal, chcel som, že či by niekto nechcel natočiť Steam, samozrejme, keďže Steam je celkom populárny, niečo populárne ako celkom, takže či by niekto nechcel nastreamovať trochu. To iba, nie? A prečo? Iba tak sa ako pýtam. Iba tak, pre content. Nechce sa mi. Ale však nie teraz. Aj tak, no. No? Nie. OK. To je škoda. Ale nevadí, pohoda. Iba som sa tak pýtal, lebo
Som rozmýšľal, že by sme mohli Steam alebo niečo také, ale keď nechcete, tak ok, pohoda. Ja vás na niečoho nútiť nebudem. Ideme, či? Ja ešte nerobím. Tak si už dojob, lebo nemôžem ísť s tebou, čiže už dojob. Prečo si to začal? A ideka. Nejob. Nejob. Tak len sa vybújaj. No, aspoň, že... Kokos, toto je napínavý fight o život a na smrť. Na život a na smrť je toto napínavé. No má je... Fú. Kde je vlastne Indo? A kde je vlastne Bonbon? Kde je vlastne Bonbon? Nie! Moja loď! No tak, už som dead, ľudia. GG. Oh, tak, dostal som sa po bowling. Ja ešte žijem. Mne sa zničilo toto moto, čiže dobre. Čiže ľudia, keď budete chcieť ďalší part, tak dajte vedieť. A my sa s vami lúčime, takže cus.